Tento týždeň sme spoznali mená víťazov súťaže Fotím pre mesto. Vyhlásili ju mesto Kubín a občianske združenie Šanca pre Oravu ako jednu zo sprievodných akcií v rámci kandidatúry Dolného Kubína, regiónu Oravy na Európske hlavné mesto kultúry v roku 2013. Viac ako 460 fotografií od 50 autorov, taká je bilancia 3 mesiace trvajúcej súťaže Fotím pre mesto. Na základe výberu organizátorov postúpilo do užšieho výberu 15 fotografií v 4 kategóriách. Z nich potom vo štvrtok v kine Choč odborná porota na čele so Štefanom Ižom, predsedom fotoklubu pri Liptovskom múzeu, určila víťazov. Úroveň tých vybraných fotografií bola veľmi slušná a v rámci poroty sa dosť ťažko rozhodovalo, ktorej z tých fotografií dať prednosť, aby bola na prvom mieste. Mňa oslovuje najviac fotografia kríž, lebo ako sa to volalo, kde veľmi netradičným pohľadom tento kríž je zobrazený. V tom vlastne naplňa aj tú tému, že pohľad trochu inak, že každý je zvyknutý pozerať na kríž ako na kríž a nie na čo iné. Podľa vášho názoru dá sa fotografovaniu naučiť, alebo to človek musí mať v krvi? To je aj technická záležitosť, aj mať na to, alebo chcieť, veľmi chcieť a učiť sa. To sa aj nás ťažko dá. Sú ľudia, ktorí sa to ľahšie učia, sú ľudia, ktorí sa to vôbec nenaučia, ale kto veľmi veľa chce a veľmi veľa pozerá okolo seba, tak sa veľa naučí. Všetkým prítomným autorom nominovaných fotografií odovzdal viceprimátor Roman Matejov účastnícke listy. V kategórii Človek v meste, mesto v nás zvíťazil Milan Horňák so snímkou Výstup na skalku. Prvé miesto v kategórii Nová generácia, mládež a deti získala fotografia folkloristky Ladislava Pagáčika. Dolný Kubín počas jary. Táto fotka Jarolíma Žáčeka vyhrala tretiu kategóriu s názvom Krajina a mesto. V poslednej štvrtej kategórii Iný pohľad si prvenstvo odniesol kameraman a technik našej televízie Milan Removčík za snímku Čarovanie hmly 2. S viac ako 2500 hlasmi za fotografiu Kubín podvečer sa víťazom internetovej súťaže stal Ladislav Kubačka. Všetci víťazi si odniesli 4000-ovú prémiu a ich fotografie budú použité pri propagácii Dolného Kubína a regiónu Oravy.